4, edge, go. 50, ľavá jedna. Ľavá jedna, utan, pravá jedna. Pravá jedna, utan, 70, pravá jedna. Utána 80, pravá 3 guma. Pravá 3 guma. Pravá 3 guma, jo. Ega. Horizont ľavá 4, do ľavej 3, 4, do pravej 2, 2 guma, guma. Ľavá 3, 4, do pravej 2, 2 guma, guma. Vytlesk, gumy vás. 2, 2 guma, guma, na kelemni. Ja, je tam 2, 2 guma, guma. 50, ľavá 2, 3, do pravá 1 kope. Ľavá 2, 3, do pravá 1 kope. Do horizont stredom, pozor stredom. Horizont pozor, pozor stredom, full. Ľavá 1, do horizont pravá 2. Horizont pravá 2, utan 100. Horizont pravú utan 100, brzda, pravá guma, pravá 5 guma, 6 guma. Brána, 5 guma, 6 guma. Do ľavej 3, 2, dlhá. Do ľavej 3, 2, dlhá. Ľavá 3, 2, dlhá. 70, ľavá 4. Ľavá 4 utan. Ľavá 4 utan 70. Pravá 1 guma. Pravá 1 guma utána 100. Ešte 100 brzda, pravá 8 9. Brzda pravá 8 9. Pravá 8 9 do ľavej 3 dlhá. Jednám pod gumy od teba, tak genio. Do ľavej 3 dlhá. Do ľavej 3 dlhá viaže ľavá 5 guma. Ľavá 3 dlhá viaže ľavá 5 guma. Ľavá 5 guma. Do pravej 2. Pravá 2. 50, pravá 1, do horizont, ľavá 3, 3. Pravá 1, do horizont, ľavá 3, 3. Ľavá 3, 3. 50, ľavá 1, 1. Ľavá 1, 1. 50, pravá 1, guma, do brzda, pravá 9, guma. Pravá 1, pravá 9, guma. 50, pravá 1, horizont, ľavá 5. Horizont ľavá 5, do pravá 1. Horizont ľavá 5, do pravá 1. Do ľavá 3, 4. Za pravá 1, do ľavej 3, 4. Do ľavej 3, 4. Iš do pravej 1, 2, 3, 4. Pravá 1, 2. Do horizont ľavá 4. Horizont ľavá 4. Je tam ľavá 4. 150 SA. 150 SA, utan ľavá 2, 3, dlhá. Ľavá 2, 3, dlhá. Utána ľavá 1. 2, 3, dlhá, ľavá 1, pravá 1, 70, pravá 1, 70, iš utanajem brzda, pozor, pravá 9, valaký lesit, jo, magmanak, pravá 9, do ľavej 5, 6, do ľavej 5, 6, do ľavej 5, 6, do ľavej 5, ľavá 5, ľavá 5, utan 70, brzda, pravá 8, guma, no, brzda pravá 8 guma. Brzda pravá 8 guma. Ľavá 1. Ľavá 1 utan 50 pravá 1, 50 horizont ľavá 3. Horizont ľavá 3 utan. Pozor, pozor, horizont ľavá 5 šoto. Pozor. Odtiaľ sa za šok, pozor, horizont ľavá 5. Utan pravá 2 guma. Pravá 2 guma utan 50 ľavá 3 5. Ľavá 3 5. Elikčúcik, ľavá 3, 5, sejp, ľavá 3, 5, pravá 1, 1, pravá 1, 1, do ľavej 5 nerež, ľavá 5 nerež, ľavá 5 nerež, utan 100, pravá 2 kope, pravá 2 kope, pravá 2 kope, utan 50, ľavá 2, 2, ľavá 2, 2 dlhá, do pravej 2, ľavá 2, 2 dlhá, no, ľavá 2, 2 dlhá, do pravej 2. Pravá 2, utan 100. Pravá 1, do ľavej 1. Pravá 1, do ľavej 1. Do pravej 1. Jaký prak, pás, pravá 1, do ľavej 1, do pravej 1. Utána 100, pravá 1. Ešte 50, utan. Nech pravá 1. 50, utan. Včasná brzda, pravá 3 guma. Včasná brzda, pravá 3 guma. Horizont skok, ľavá 2. Horizont skok, ľavá 2. Tak vám 50, ľavá 2, ľavá 2, 50, ľavá 2, dole. 50, no, ľavá 2, dole. 5, 8, 80, pravá 3 guma. Pravá 3 guma, do ľavej 3, 5 guma. Do ľavej 3, 5 guma. Viaže pravá 6, viaže pravá 6. Pravá 6, utan pravá 1. Ešte pravá 1 guma.
strana jedna, iš prava jedna guma. 200, ljava 4 malo rež, do ljave jedna. Ljava 4 malo rež, ljava jedna. Ljava 4 malo rež, ljava jedna. 50 prava jedna. Utam 50 ljava 2. 50 ljava 2, 70 dole. Ljava 2, 70 dole. Brzda prava 3 guma. Brzda prava 3 guma do prave jedna. Do prave jedna. 80 ljava 1. Ljava 1, utam 50 ljava 2. Ljava 2. 170 prava 4 guma. Prava 4 guma. Za prava 4 guma. Ta na ljava 3, 3 dole do prava 5. Ljava 3, 3 dole do prava 5. Horizont ljava 4. Prava 5. Prava 5, horizont ljava 4. Viaže horizont ľava 1. Horizont ľava 4. Viaže horizont ľava 1. Horizont ľava 1, utam 70, ľava 1. 100. 100 ľava 1, utam prava 1 guma. Šoto, i ta šárky van jojuve. 50, horizont prava 3 guma. Horizont prava 3 guma. Nem pa, nem pa, nem pa. Fuck, pasába. Joj, joj, joj.